Vnútra bagatelizuje skutočnosť, že zaručený elektronický podpis prostredníctvom čipového občianskeho preukazu nie je bezpečný. Tvrdia to počítačoví experti a od ministerstva žiadajú, aby prestalo vydávať aktuálne certifikáty, ktoré elektronický podpis umožňujú, a aby zabránilo zneužitiu podpisov neoprávnenými osobami. Tvrdia, že už onedlho môžu začať hackerské útoky, ktoré nás môžu obrať o majetky. Minister Kaliňák však také obavy nemá. Preto vám hovorím, že môžete začať môjim podpisom na mojom občianskom preukaze. Elektronickom môžete to vyskúšať to ako prvé, to je to podľa mňa celkom dobrá výzva, že skúste hacknúť môj občiansky. Ak hovoríme o zaručenom elektronickom podpise, ktorý vykonávame cez občiansky preukaz s čípom, nejde o písaný podpis, ale reťazec znakov v digitálnej forme, unikátny pre každý dokument, ktorý ním podpíšeme. Ak ho dáme napríklad na zmluvu, ktorou prevedieme všetky svoje majetky na niekoho iného, štát garantuje, že je náš podpis pravý, nespochybniteľný, tak ako by bol overený notárom. Tú chybu sme popísali, tá je presne definovaná, sú aj konkrétne návrhy, akým spôsobom k tomu pristúpiť. A myslím si, že je ďalej v rukách vlastníka, teda ministerstva vnútra, aby s tým niečo učinili. Špecialisti prišli na to, že zaručený elektronický podpis a aktuálny kľúč na jeho vytvorenie je prekonateľný a hackeri ho dokážu prelomiť. Stačí, ak sme ním niekedy niečo elektronicky podpísali. Z podpísanej listiny si zoberú zložitými postupmi všetky potrebné údaje a v kybernetickom prostredí prekonajú jeho zabezpečenie a vytvoria si úplne identický podpis pre svoje potreby. V tejto chvíli to dokážu robiť iba tí výskumníci. Už o pár dní ten výskumný tím na konferencii zverejní všetky detaily potrebné na to, aby ktokoľvek mohol ten útok vykonať. Očakávajú, že hackeri začnú podobný softvér budovať, sami ho vyšperkujú, zjednoduchšia a zefektívnia a začnú útoky. Osobne si myslím, že predovšetkým ide o zverejnenie nejakej potenciálnej hrozby, pretože nebola reálne uskutočnená, len bola vypočítaná, že by mohla byť. Prečo Slovensko reaguje na reálne ohrozenie svojho aktuálne používaného certifikátu na zaručený elektronický podpis, ktorý je zraniteľný, tomu špecialisti nerozumejú a vyzývajú ministerstvo, aby problém bralo vážne. Momentálne sme počuli zatiaľ iba zahmlievanie alebo nejakým spôsobom zametanie pod koberec, bagatelizáciu celého problému, ktorý ale problémom je. Ministerstvo vnútra pristupuje k situácii zodpovedne a dôsledne a nechceme len kvôli tlaku vyzývateľov medializovať konkrétne kroky, ktoré ešte nemáme verifikované.